Príjemný deň všetkým prajem. Dnes som vám chcel ukázať jedno veľmi krásne miesto v Bielých Karpatoch, ale počasie mi nepraje. Napriek tomu všetkému, že je veľká hmla, je tu čosi vidieť. Je to veľmi zaujímavé miesto a veľa ľudí tu veľmi radi chodia na chalupy, na chatky. Trávia tu víkendy so svojimi rodinami, sú veľmi spokojní, pretože okolie ponúka veľmi veľa aktivít, či už v zime alebo v lete. Tak pozdravujem vás ešte raz. Ten hlas, ktorý ste počuli na vyhliadke, na ktorej sme skoro nič nevideli, patrí mne. A veľmi rád by som vám ukázal jednu zaujímavú chalúbku s veľa vecami, ktoré sú tu praktické, či už parkovanie pre dve autá, hospodárska budovka, pivnička a veľa iného. Takže teším sa, že sa vám chalúbka bude páčiť. Zatiaľ sa.